Všetko bolo v poriadku, išlo sa mi dobre, zabával som sa, takže ja som veľmi spokojný, som rád, že som mohol sem prísť na pretiek. Škoda, že nám išla aj druhá ostrá jazda a pevne verím, že zajtra stíhame všetko. Tomáš Ondrej Srnka. 2 litre, 2.31, to bude tretie miesto a Jozef Demet.
Tak áno, dneska som to musel trošku viac upresiť, aby to bolo čo najviac na čas, lebo Lukáš Vojaček z Rýchlovačiek, aj keď nie sme v Slovensku spolu, ale celkovo Ačko, aby som vedel, že ako stojíme na tom. Čo ma viacej teší, teraz v poslednej jazde už aj gumy mi odchádzali, ale napriek tomu sa mi podarilo urobiť rekord, čo sa týka VRC, kvázi rekord, čo sa týka VRC, tu na tejto trati, čo sekundu sme to posunuli nižšie, takže som veľmi spokojný a je to OK všetko.